Od roku 2026 sa skracuje obdobie odvodových prázdnin pre začínajúcich podnikateľov a povinné sociálne poistenie vzniká už od 6. mesiaca po založení živnosti. Ak ste ale v minulosti už mali živnosť, ktorú ste zrušili a plánujete si ju opäť založiť, na odvodové prázdniny nemusíte mať automaticky opäť nárok. Rozhodujúce je, koľko času uplynulo od zrušenia predchádzajúcej živnosti. Ak prešlo viac než 60 mesiacov, teda 5 rokov, máte nárok na odvodové prázdniny. Pri kratšom období ale nárok na odvodové prázdniny nevzniká. Napríklad, ak ste živnosť ukončili v roku 2023 a v roku 2026 si ju opäť založíte, od zrušenia uplynulo len 3 roky, čiže nárok na odvodové prázdniny nemáte. Ak ste ale živnosť ukončili napríklad v roku 2020, uplynulo potrebných 5 rokov, tým pádom spĺňate podmienky na opätovné odvodové prázdniny. Ak teda plánujete živnosť zrušiť a neskôr znovu založiť, odporúčame zvážiť načasovanie. Pozor ale, pri dočasnom pozastavení živnosti sa nové odvodové prázdniny neuplatňujú, pretože po jej obnovení ste považovaní za tú istú samostatne zárobkovo činnú osobu a nie za novú. Pre viac tipov a informácií nás nezabudnite sledovať.